Jack neskoro vstáva, leží celý deň, až keď slnko zobudí ho zívne. Tak počúvaj to tiež. Jack si pretrie oči a hľadí na motýle. Poškrapká si kožuch svoj. Au. Tak počúvaj to tiež. Jack má každé ráno čerstvé ovocie. Po palmovom liste sa odlizuje. Tak počúvaj to tiež. Jack je dobrý plavec, každé ráno pláva, kam ho ruky, nohy donesú. Tak počúvaj to tiež. Budí celú džunglu, keď je nahnevaný, nebezpečne vrčí. Tak počúvaj to tiež.